Čo dneska vás vítam v ďalšieho videa. Skemol som jedného skemera. No nic, bro. Toto mi dal, toto. Ja som potom tam dal toto. Los. Toto nie. No veľa som ich tam dal. Potom som toto odstranil a on mi to prinul. A teraz idem s mojim kamošom dať trade, čo za to dá. Pozdrav, Davida. No, čo za to dáš? Ja som to ani získal, ani to Lost Candy. Toto by som si dal tieto dve veci. Budem dať iba jednu. Tieto dve. Ok. Berem. GG, bro, bude frajer. A už neskemujem teraz. Skemol som ho preto, lebo skemol ťa aj? Fakt? O čo? Nie, o Ketupata. Skemol ho mojho kamoša. On bol skemer, strašne veľký. A vieš, čo som ho ja? Scam is scam. Nemôžeš skemovať, vieš? Taká sigma normálne. Takže on podľa mňa, on vie čo? On mi dá preč, že like teraz a odber. Ja ho poznám. Ja viem teraz. No. A to ako neskemujte, buďte fair a neskemujte, hlavne daj like a odber. Čau.